Dobre. Prídeš? Trošku. Nám to nespadlo na hlavu. Prvka, tušku mi hodíš, prosím ťa. Takže, vážení páni, vítam vás na tlačovej besede strany Sloboda a Solidarita v Banskej Bystrici, venovanej dvom závažným rovinám týkajúcich sa parkovania v našom meste. Prvá rovina, na základe iniciatívy SAS, menovite Braňa Bosáka, držíme dnes v rukách dva protesty prokurátora, v ktorých prokurátor namieta uznesenia mestského zastupiteľstva, ktorými mesto delegovalo celý výber parkovného na iný subjekt. Viac vám veci povie o chvíľu Braňo Bosák. A druhá, nemenej závažná rovina tohoto problému je, akým spôsobom sa v meste vyberá parkovné a kde peniaze za parkovné v ktorých vreckách končia. Ododávam slovo Braňovi Bosákovi. Ďakujem. Dňa 24. júla 2013 som podal na prokuratúru podnet pre podozrenie z porušenia zákona. Dňa 25. septembra 2013 mi bolo na základe môjho podnetu doručené upozornenie prokurátora, v ktorom mi oznámil, že podal mestu Banská Bystrica upozornenie prokurátora v súvislosti s nezmenením všeobecne záväzného nariadenia číslo 108 z roku 2002 o režime státia a parkovania motorových vozidiel a zároveň podal protest prokurátora, v ktorom navrhuje mestu Banská Bystrica zrušiť uznesenia číslo 759 z roku 2010 a 299 z roku 2011, ktorým mestské zastupiteľstvo schválilo zmluvu s dcérskou spoločnosťou MBB AS o nájme nehnuteľností, parkovacích miest a nájomnú zmluvu so spoločnosťou EEI SRO Bratislava o nájme nehnuteľností časti miestnych komunikácií určených na parkovanie. Podľa môjho názoru je výber poplatku za dočasné parkovanie motorových vozidiel, tzv. Parkovné, nezákonný. Rozhodujúce ustanovenie paragrafu 6a zákona číslo 135 z roku 1961. V tomto paragrafe je explicitne ustanovené, že úseky miestnych komunikácií určené na parkovanie, výškou úhrady za dočasné parkovanie motorových vozidiel podľa osobitného predpisu, spôsob jej platenia, spôsob preukázania jej zaplatenia musí byť obsahom všeobecne záväzného nariadenia mesta a výnos úhrad za dočasné parkovanie motorových vozidiel je príjmom obce. Tieto dve skutočnosti sú rozhodujúce pre protiprávnosť konania, na ktoré som upozornil prokurátora. V súčasnosti v platnom všeobecne záväznom nariadení o režime státia a parkovania nie sú uvedené ani úseky miestnych komunikácií určené na parkovanie, ani výška úhrady za dočasné parkovanie, ani spôsob jej platenia a preukázania. Dobrý deň. Ako spomenul Rado Svoboda v úvode, v súvislosti so získavaním podkladov pre vypracovanie tohto podnetu Braňa Bosáka na protest prokurátora sa nám podarilo zistiť aj ďalšie fakty, ktoré predchádzali tomuto podaniu a o ktorých si myslím, že by občanov mohli zaujímať. Ako všetci vieme, parkovné v Banskej Bystrici vyberá súkromná spoločnosť EEI SRO. Zaujímavý je postup, ako sa vlastne táto spoločnosť k tomu dostala. Rozhodujúce kroky k tomu sa udiali vo volebnom roku 2010. Najskôr mesto Banská Bystrica, za ktoré konal primátor Ivan Saktor, podpísalo v apríli 2010 nájomnú zmluvu s mestskou spoločnosťou MBB na obdobie od 1.1.2011 do konca roku 2025, teda na 15 rokov. Predmetom zmluvy bol nájom parkovacích ploch, za ktoré podľa zmluvy má alebo mala by spoločnosť platiť mestu 40 000 eur ročne. Zároveň sa v nej spoločnosť MBB zaviazala preinvestovať 2,5 milióna eur do systému plateného parkovania. Čo je ale v zmluve zaujímavé, okrem podľa nás extrémne nízkej ceny, je článok, kde explicitne dáva mesto súhlas spoločnosti MBB ďalej prenajať predmet tejto zmluvy tretej osobe. Toto sa aj udialo.
o 4 mesiace neskôr v auguste 2010. MBB podpísalo zmluvu o spolupráci so spoločnosťou EEI, v ktorej prakticky deleguje svoje povinnosti vyplývajúce z nájomnej zmluvy na spoločnosť EEI. Zaujímavým faktom je, že táto zmluva medzi MBB a EEI sa podpísala ešte pred nadobudnutím účinnosti pôvodnej nájomnej zmluvy, ktorá bola 1.1.2011. Vlastne v auguste, najskôr v apríli, potom v auguste, a účinnosť tej prvej mala byť až od 1. januára. Prečo? Vedela spoločnosť MBB, že nedokáže naplniť požiadavky zmluvy s mestom? A vedela to už v apríli alebo v auguste? A ak áno, prečo vedenie spoločnosti MBB nehľadalo spôsob, ako zmluvu s mestom ukončiť, a tak by mesto mohlo vyberať poplatky priamo? Kópiu zmluvy medzi MBB a EEI tu máme. Bohužiaľ, vybielené sú časti, kde sú uvedené sumy, za ktoré spoločnosť EEI tieto služby pre MBB vykonáva. Z výročnej správy za rok 2012 spoločnosti MBB sa nám ale podarilo zistiť, že výnosy vyplývajúce zo zmluvy o spolupráci s EEI sú za rok 2012 vo výške 217 000 eur. Bohužiaľ, vzhľadom k hospodáreniu spoločnosti sa z tejto sumy do mestskej pokladne nedostane nič, alebo takmer nič. Súčasný stav je teda taký, že podľa zmluv, ktoré máme k dispozícii, mesto nemá ani kontrolu nad výškou ceny parkovania a príjem mesta je len 40 000 eur za rok. Hoci, podľa nás, by mohlo mať mesto niekoľkonásobne viac. Ale o tom a o ďalších súvislostiach vás už bude informovať Radovan Sloboda. Zoberieme do ruky kalkulačku a skúste odhadnúť, koľko, váš typ, koľko je výber parkovného z jedného parkovacieho miesta. Odhadne. Za deň. Za deň. Tak vieme, že niekde sa platí 50 centov, niekde sa platí euro na hodinu. 50, 25 eur. Za deň z jedného parkovacieho miesta? Keď hodinu parkuje tam. No, To je veľa, to je 8 veľa. hodín. 8 Ja som hodín. Za jeden deň. Za jeden deň. za jeden deň tak 15, 10. To tiež je asi dosť. Hodinu Po hodinu parkovania. neparkuje tam. No nie, on tam neparkuje celý deň, ale to parkovacie miesto je obsadené iným autom a tak ďalej. 5? Zhodneme sa na cifre 5 eur. Povedzme. To by mohlo. Čisto hypoteticky. Dobre, tak zoberieme 3 eurá, aby sme boli silne Pesimisticky. pod nejakým odhadom a pesimistickým. Osobne som narátal v meste 1300 parkovacích miest. Samozrejme, berte to číslo ako približné, není to super presné, ale rátajme 1300 parkovacích miest. 1300 krát tento veľmi hrubý pesimistický odhad 3 eurá za jeden deň výber z jedného miesta, krát 5 dní v týždni, nebudem počítať ani sobotu, kedy sa tiež parkovné vyberá, krát 52 týždňov. Priatelia, suma 1 000 000 aj 14 000 eur. 1 000 000 aj 14 000 eur pri veľmi pesimistickom odhade, čo vybere cudzí subjekt za parkovné v meste. Za rok. Za jeden rok. Za každý jeden rok. To znamená, na jednej strane mesto príjem 40 000, MBB poťažmo mestská spoločnosť možno nejakých 200 000 a vyše 800 000 tečie do vrecka súkromného subjektu. Za toto sú zodpovední konkrétni ľudia v tomto meste. Konkrétni štatutári MBB. MBB není nejaká imaginárna firma, ktorá tu nejak hospodári. Je to mestská firma, ovládaná poslancami za stranu Smer. Ich sa treba pýtať, prečo a z akého dôvodu takto hospodária s mestskými prostriedkami a s mestským majetkom. Dovolím si vám prečítať teraz jednu definíciu. Termín užívaný pre rozsiahly finančný podvod, pri ktorom manažment z firmy vo veľkom odčerpáva prostriedky do iných firiem. Toto odčerpávanie prostriedkov väčšinou sa nedieje priamo, lebo by išlo o príliš veľké riziko, ale prostredníctvom výrazne nevýchodných obchodov. Viete, čo je toto definícia? Je to z Wikipédie definícia. Je to definícia pre tunelovanie.
čase, keď v meste nemáme, zápasíme o každé euro, nie je na opravu ciest, tak to takýmto spôsobom nakladáme s výberom parkovného. Takže na základe týchto faktov, ktoré sme tu predniesli, vyzývame primátora mesta, aby okamžite konal. Doteraz je to maslo poslancov strany Smer. Ak primátor nebude konať, bude to už aj jeho maslo. Má na to teraz ideálnu príležitosť. Záverom by som chcel ešte zmieniť vyjadrenie predsedu poslaneckého klubu strany Smer Topolského zo 6.2.2011, kedy na otázku novinárskú, prečo do mestských organizácií a mestských firiem sú obsadzovaní poslanci strany Smer, odpovedal: preberáme zodpovednosť a potom chceme skladať účty. Takže nech sa páči, páni, máte možnosť skladať účty. Ďakujem. Nech sa páči, otázky. Takže sú vlastne dve problematiky. Jedna je tá, že to je nezákonné, že teda môže sa potvrdiť nie, a druhá je teda, že to je nevýhodné, aj keby to bolo zákonné. Vy, a možno až teda tunelovanie, či by teda možno bolo trestný čin, vy ešte budete nejak konať okrem tejto výzvy primátorovi, napríklad trestné oznámenie alebo niečím podobne? Počkáme teraz na reakciu vedenia mesta, konkrétne pána primátora, a potom budeme vyhodnocovať fakty a konať ďalej. Rozhodnutie mesta voči protestu prokurátora ťažko predpovedať. Pravdepodobne okamžite dôjde k tomu, že vo všeobecne záväznom nariadení mesta budú určené sumy za výber parkovania, čím sa dá do súladu všeobecne záväznom nariadení mesta. Ako však mesto bude reagovať voči týmto dvom protestom, je ťažko v tejto chvíli povedať, je to na prokurátorovi a na vedení mesta a na poslancoch teda hlavne. Čiže tým by sa to vyriešilo, keby sa, teda ten protest prokurátora, keby sa len sumy určili? Jedna vec je a druhá vec je protest proti uznesenia mestského zastupiteľstva, kde bola schválený prenájom miestnych komunikácií pre spoločnosť MBB a ERI. To znamená, že v proteste ide vlastne o tri veci. Dva protesty a zmena všeobecne záväzného nariadenia. A schváloval sa zastupiteľstvo aj prenájom ERI? Rezidenčné zóny sa iba, to je iné. To sú dve veci. Čiže neboli prenajaté MBB. Ale proti dvom je protest prokurátora, proti obidvom sú dva protesty prokurátora, ktoré boli doručené na mesto v uplynulých dňoch. A jeden sa týka tohto VZNK, tých rezidenčných zón, a druhý sa týka toho VZNK z roku 2010. Predpokladám, že dôvodom ďalšieho schváľovania tých rezidenčných zón bolo to, že v tej pôvodnej prvej zmluve, kde mesto prenajímalo miestne komunikácie MBB, neboli zahrnuté miestne komunikácie, ktoré v neskoršom období sa rozhodli ako rezidentské zóny. To sú vnútrobloky medzi domami a tie v tej pôvodnej zmluve, predpokladám, neboli zahrnuté, tak si dali schváliť ďalšiu zmluvu. Teda. Ale to už je priamo medzi mestom a EI. Nemám k dispozícii. No tu by som doplnil ešte, že firma MBB je podľa infozákona povinná zverejňovať na webe, čo vôbec nerobí. Zverejňovať zmluvy. Na základe nášho písomného dožiadania poskytla neúplné informácie. V jednej zmluve bol začiernený údaj práve o výške zmluvnej ceny so spoločnosťou EEI. Takže informácie, ktoré sme ďalej dopatrávali, sú z výročnej správy MBB za rok 2012. Oni to ako zdôvodňovali, že prečo vám tú sumu nezverejnili? Žiadal som to na základe infozákona, jednoducho vám takú zmluvu pošlu a môžete znovu podať protest prokurátorovi a domáhať sa toho, aby vám to zverejnili a nesúvali. Vlastne nejako museli zdôvodniť, nie? Prečo? Nie, jednoducho vám to tak pošlu. Oni jednoducho pošlú niečo. Keď to nie je kompletné, tak by ste museli ďalšie kroky vykonávať na to, aby ste sa domáhal toho, čo chcete. Takže znovu, čo môžem urobiť, zase znovu podať protest, aby prokurátor určil a upozornil spoločnosť MBB, aby mi zverejnila zmluvu a zaslala aj s finančnými údajmi do zmluvy.
Ešte by som chcel uvieť jednu skutočnosť v tej zmluve medzi MBB a EEI. Je klauzula o preinvestovaní 2,5 milióna eur zo strany EEI. No, táto zmluva je na 15 rokov, je nevypovedateľná v podstate. O podmienkach, za akých bola uzatváraná, informovala Miro Ivan. A tých 2,5 milióna eur povinnosť preinvestovať je sformulovaná absolútne totálne v právnickej praxi používané termínom gumovo. To znamená, že keď EEI oznámi, že to preinvestuje posledný mesiac, 15. rok trvania zmluvy, tak sa vôbec nič nedeje. To znamená, je to neskontrolovateľné prakticky. Je to také ustanovenie, akože ustanovenie. Môžem sa spýtať k tej prvej veci ešte. Iste viete, že tento problém sa netýka Banskej Bystrice. Je to problém drvivej väčšiny miest na Slovensku a vznikol vlastne po roku 2000, respektíve roku 2008 zmenou vtedajšieho zákona o daniach. Čiže mestá reagovali takto na ten zákon. Tak sa chcem spýtať, že si myslíte, že tie zmluvy, ktoré uzatvárali tie mestá, alebo teda riešili to tým, že to zverili nájomné, zverili či už vlastným spoločnosťam, bolo nelegitímne. V zmysle vtedy platného zákona. Možno by ani nebol ten problém, keby tie prostriedky tiekli všetky. Ale ja sa pýtam na tú otázku len, lebo rozumiem, vy hovoríte, že netečú prostriedky, ale formálno právne tie prostriedky netečú do mesta z parkovného, ale tečú z nájmu ploch pre... Otázka je výška nájmu. To je druhá vec, ale ja hovorím teraz konštrukciu toho... V tomto období to bolo, nakoľko zákon neumožňoval priamy výber parkovného pre mesto, tak dalo sa to postúpiť psárskej firme. Čiže bolo to legitímne. To, že to bolo už to je postúpené ďalej a za akých podmienok, je druhá vec. Druhá vec je, že od roku 2011 sa nereagovalo na zmenu cestného zákona. No a tá zmena 2011, myslíte si, že je to tak jednoduché pre tie mestá, keď uzatvorili záväzkové vzťahy v zmysle vtedy platného zákona po platnosti iného zákona, tieto zmluvné vzťahy bez náhrady alebo so záväzkami, ja si myslím, že toto je hlavný problém. A či si nemyslíte, že dobre, to je zatiaľ, vy hovoríte nezákonné, to je názor jedného prokurátora, druhého, tretieho, či by nebolo vhodné zo strany štátu alebo generálnej prokuratúry, keby vzhľadom na to, že sa to týka v obecnej rovine takmer všetkých miest, vydať jeden judikát, ktorým by sa proste nielen protestovalo v tomto zmysle, ale aj povedalo, akým spôsobom sa majú tieto veci riešiť, lebo mne akože, viete, protest prokurátora je pre mňa fakt len právny názor. Ja sa pýtam právnikov a právnici mi tvrdia, to je veľmi zložitý problém na to, aby sa to dalo vyriešiť jedným mestským zástupcom. Pozrite sa, my tu riešime dva problémy, pričom toto je jedna, možno menšia časť toho problému. To, že je takýto zákonný stav, za to my nemôžeme, ale mesto, keby nebolo našej iniciatívy a protestu prokurátora, tak by nekonalo vôbec. Proste je nejaký stav, ktorý je značne zložitý, právne komplikovaný a treba ho riešiť a treba ho dať do súladu so zákonom. Zhodneme sa určite na tom, že v tomto momente zrejme nie je v súlade so zákonom. No a toto je ad 1, ad 2 a to je problém oveľa závažnejší pre toto mesto. Je popísané finančné toky, ktoré tečú z výberu parkovného. A na toto predovšetkým upozorňujeme. Ja by som chcel spýtať, že tú sumu tých 217 000 eur ste ako ste sa k nej dopracovali? To je suma z výročnej správy MBB za rok 2012. To je tam presne uvedené výnos od spoločnosti EEI. Z titulu zmluvy o spolupráci. Čo je vlastne za parkovné. No len tu ešte treba povedať zase, že vy alebo jasné, že vám nepovedali asi tie údaje, to je problém. To nie je len o tom, že niekto vyberá parkovné
niekto aj investuje, predpokladám, že tá minca má dve strany. Čiže povedať len, akože tí majú z toho takýto prospech, je fajn. Otázka je, že treba si vidieť aj tú druhú stránku, či tá spoločnosť v zmysle zmluvy už investovala, nie tak, že po 25 rokoch, čiže trošku by som povedal, ja viem, že nemáte tie informácie, lebo len ja teda na to hľadím tak, že tu je aj problém investícií. Myslíte investície do parkovacích automatov? Do parkovacích systémov, áno. Tak, či oni takisto, vieme niečo? ako sme zobrali túto kalkulačnosť, zrátali ten výnos, rovnako si myslím, že by nebol až tak dramatický problém spočítať tie parkovacie automaty a zhruba vypočítať náklad na ich obstaranie. Samozrejme, treba aj dopravné značenie tých parkovacích miest, to sa môžete ísť pozrieť, v akom je stave. Určite nie uspokojivom. A som presvedčený, že keď sme toto urobili, tak získame veľmi, veľmi zvláštne čísla. Ešte opäť vyzývate primátora, aby konal, a teda ako má konať? No, minimálne má v ruke proces prokurátora, ktorým môže narovnať právny stav, ak sa teda mestské zastupiteľstvo stotožní s týmto protestom. A druhá vec je finančná situácia, peniaze, ktoré sme tu načrtli, o ktoré prichádza mesto v súvislosti s výberom parkovného. No ak sú tam tie zmluvy, tak čo vlastne môže robiť nejakú platnosť? A hovorili ste aj vy, že je nevypovedateľná. To ste povedali, takže čo môže? V prípade, že protest prokurátora sa uzná ako opodstatnený, môže mesto stanoviť výšku ceny parkovného. Tá cena môže byť natoľko pre spoločnosť EEI nezaujímavá, že sama požiada o ukončenie zmluvy. To je jedna z možností, ako postupovať. Určite je oveľa viac možností, ale to už je rovina právnych úvah. Ale to musí schváliť zastupiteľstvo. Prosím? To musí schváliť zastupiteľstvo. Samozrejme. Čiže nie primátor sám. Nie, to musí, samozrejme. Zastupiteľstvo, kde má väčšinu tá strana, ktorá teda má MBB ovládané. Presne tak. Výzva smerom k primátorovi bola skôr k stanovisku, čo ďalej so spoločnosťou MBB, ktorá hospodári tak, ako hospodári. Jej predmetom by malo byť hájiť záujmy mesta, svojho hlavného akcionára. A sme presvedčení, že tak nekoná. Ešte sa môžem spýtať, vy ste hovoríte, že ako do orgánov spoločnosti je ovláda Smer, ale pokiaľ viem, tak členov tých orgánov spoločnosti, čo je predstavenstvo dozorná rada, boli predsa zastupiteľstvo a pokiaľ viem, sú tam zastúpené všetky politické strany. Teraz globálne predstavenstvo dozorná rada, čiže v čom vidíte vy, že ovláda to Smer? Vy nepoznáte zloženie mestského zastupiteľstva Banskej Bystrici? No to vyšlo z volieb. Ale určite, že áno. Takže ako rozhodli občania také zastupiteľstvo? Určite, že áno. Ja sa pýtam, že to môžete povedať potom o každom zastupiteľstve, že ovláda to ten a ten, ale to vyšlo z volieb. No, ja sa pýtam na MBB, akým spôsobom to ovláda Smer. Pozrite sa. Či je to nelegitímne, zasa sa pýtam. Ja v tom, kto je zvolený do orgánov mestských firiem, o legitimite, to tu vôbec nepolemizujeme. My hovoríme o tom, že v MBB sú konkrétni ľudia a toto je výsledok ich práce. O tomto tu rozprávame. No, ale a kto je potom valné zhromaždenie? Valné zhromaždenie čoho? Valné zhromaždenie MBB. To je najvyšší orgán spoločnosti. MBB je mestská firma s, ak nie 100%, neviem teraz presne. 99 dačo má mesto a bytový podnik mesta má Takže zanedbateľnú časť. orgány MBB schvaľuje mestské zastupiteľstvo. Toto my ale neriešime na tejto tlačovej besede. My riešime... Udierate politicky do toho, že to vláda Smer, ale to vyplýva predsa z výsledkov volieb, že takto zvolili tí poslancov, takže ano, ja to nevidím. No, áno, bolo to demokratické. Takže ako môžete mať svoj názor, ale nedá sa mi to také ako celkom politicky. Pozrite sa, aby sme tu ten problém neodvádzali niekam inak, už není. Na tomto my pracujeme od leta, alebo od nejakého zhruba júna, kedy Braňo Bosák inicioval túto aktivitu.
A to, že MBB sú konkrétni ľudia, to je nespochybniteľné. A že sú to predstavitelia strany Smer, to je taktiež nespochybniteľné. No je tam jeden nezávislý poslanec, pokiaľ viem. No, V dozornej rade. No, takže je tam viac aj zo všetkých strán. Nemôžem s vami nejako súhlasiť, pretože som bol poslancom, dokonca som bol aj členom dozornej rady svojho času. A viem, ako sa to konštituje. Sa mi nepáči, že je tam väčšina, ale sa pomerné zastúpenie toho zastupiteľstva je také, takže neviem. Nebudeme spochybňovať predsa, že v dozornej rade a v predstavenstve spoločnosti MBB je snad s výnimkou pána Lichého, ako si dobre pamätám, sú všetko predstavitelia strany Smer, takže ďakujem pekne za pomoc. Predseda dozornej rady. Mám menovať ich? Je to všetko Smer. Jediný zástupca je nezávislý poslanec Lichy. Predstavenstvo... Momentálne neviem, kto je v tom, len viem, že to ako fakt ľahko veriteľný že sa kreuje na zastupiteľstve a to je proste... Podpredseda predstavenstva je Topolský. Podpredseda predstavenstva Topolský Ladislav. Čársky, podpredseda predstavenstva. Hlaváč Marian, predseda dozornej rady. Lichý Milan, člen. To je ten jediný nezávislý poslanec. Gajdošík Jakub, člen. Škantár Michal, člen. Plavucha Vlastimil, člen. Takže chcete mi tvrdiť, že toto nie je spoločnosť ovládaná zástupcami Smeru? Je to len to, že hovorím, že kreovali sa na zastupiteľstve. Ako si zvolili títo poslanci alebo ostatní tam nominovali členov, nie je môj problém, ale akože proste ja som to pochopil politicky, že vydávate strane Smer ako strana SAS, teraz to poviem, lebo ste tu politici SAS, vínu za to, ako hospodári MBB. Pripomeniem vám ešte raz vyjadrenie pána Topolského, šéfa poslaneckého klubu strany Smer. Preberáme zodpovednosť a potom chceme skladať účty. V poriadku. A primátor ako valné zhromaždenie, čo môže robiť v tomto MBB? No minimálne môže zvolať mestské zastupiteľstvo a dať návrh na kompletné odvolanie predstavenstva dozornej rady MBB. Zastupiteľstvo. Jasné. Ale ako valné zhromaždenie, myslím toho MBB? No, čo sa týka hospodárenia. Toto už by som nechcel polemizovať, pretože to už je opäť právna otázka, či primátor sám ako osoba môže odvolať orgány štatutárne aj dozornú radu MBB. Určite je to v kompetencii mestského zastupiteľstva. Preto som povedal, že primátor určite môže zvolať mestské zastupiteľstvo a dať návrh na odvolanie komplet orgánov MBB z titulu takéhoto hospodárenia. Zastupiteľstvo, kde má nadpolovičnú väčšinu Smer. Áno. Áno, presne tak. Takže je to reálne podľa vás? To už necháme na vývoj situácie a na kroky pána primátora. Som proti, ak máte nejaké kopie tých vyjadrení toho protestu prokurátora, ja si slúbil aj hovorím, že mi pošle, ale... Radne môžete tie zmluvy nám poskytnúť, respektíve výročné správy, že nech sa máme. To nemusíme my žiadať. Na internete MBB nezverejňuje nič, môžete ale ani výročné správy. Ani výročná správa nie je na internete, ani zmluvy nie sú na internete. Proste táto firma je jedna veľká fraška. Toto sú ekonomické výsledky, sú dosť objemné. Ešte sa môžem spýtať, vy ste žiadali ministerstvo zákona o slobodnom prístupu k informáciám, predpokladám zmluvy. Aj niečo iné ste? Žiadal som zmluvy, ale neviete sa dostať aké zmluvy. Jasné, neviete ich nemáte ich zoznam. ani zoznam. Takže nemáte ich názvy, takže vo všeobecnej rovine môžete žiadať, že žiadate zmluvu v plnom znení o systéme parkovania v Banskej Bystrici, ktorá súvisí s parkovaním v Banskej Bystrici. No v každom prípade by som chcel uviesť, že napriek tomu, že sme písomne, Braňo Bosák písomne žiadal, tak napriek tomu MBB podľa infozákona je povinná zverejňovať tieto údaje na webe, čo nerobí.
ďakujem vám páni za účasť. A uvidíme, ako sa situácia bude do budúcnosti vyvíjať. Pokiaľ som si všimol, nie je to v programe, ten protest prokurátora. VZN-ko? Neviem, či nepozerám. Lebo sme dostali dneska teda program, ale... Neviem, ako budú to názory právnikov a Že ako je to v rukách prokurátora. Samozrejme, postup by bol nasledovný. Ak protest prokurátora mesto nepríjme a neurobí nápravu, tak prokurátor môže to dať na súd. Áno. Ako my v tom viacej už robiť nemôžeme. Ako ja som Moje to podal. oficiálne titul je regionálny predseda SAS. Za region, Banská Bystrica Brezno. že to máš po krajách. A teda vy ste členovia toho regionálneho zväzu, alebo ako? Presne tak. Regionálny. Region Banská Bystrica Brezno členovia. Tak toto, ak môžete presne členovia SAS za region Banská Bystrica, tak toto dajte, aby nejaké... Brezno bude? No, Neviem, bývame v Banskej Bystrici, sme členovia SAS, ako nemáme žiadne nejaké imaginárne samostatné zväzy. Jednoducho každý je člen a ten člen funguje v regióne, v ktorom pracuje. Lebo SDK Automata má tuším, že miestne zväzy, tak aby sme to nejak ako... To sú ale detailiky. Môžem sa spýtať, že... Nech sa páči, o Frekord. Teraz, včera bola tlačovka na Kaníka a on tam prednášal tú Kartu? kartu, hej. A varovalo sa to na SKD, lebo to je hlavný ten. A oni s ničím absolútne nesúhlasili, nemohli súhlasiť, len proste, že je to ako bomba, ale nemá žiadny základ, že čo si o tom myslíte. Ja sa na tom absolútne neviem vyjadriť. To je jeho záležitosť. Kaníková aktivita a fakt neviem. Ja som v podstate takisto... Ako myšlenka je to určite dobrá otázka, ak sa či je to realizovateľné. No len akože podľa mňa nemal uviesť to, že to je dohodnuté s tými... To naozaj, ja neviem, to už nechcem sa zarávať zase s takýmito pojmami a dojmami, lebo už boli sme to svedkami v novom čase teraz a je toto aktivita ľudáka. No, Môžete mi teda skopírovať a poslať na Povedzte mail presne, čo chcete. tú zmluvu, ktorú vám dal MBB z EEI. Aj keď teda sú tam vyčiernené, ale keby som si to ja žiadal, tak by som asi ďalšie 2 týždne čakal. Do 8 dní sú povinní. No ale... Nie, máme ju, pošleme to, čo máme. Takže zmluva MBB z EEI. A tú účtovnú závier tiež. Myslíte výročnú Či správu? výročnú správu. Tak on nevyberá. no, čiže nie na čo mi chytiť. Neviem, no tak... Prípadne zmluvu mesta s... Ale ťažké. Podľa mňa tak. A tie zmluvy sú není nejak objemné, to sú 5 strán, 8 strán a jedna, druhá. A ten protest prokurátora. Ako? Ten protest prokurátora. Objemné sú tie Áno, to ekonomické sú hovorky. správy. Váš... To je čudné, že... Chcete dať nejaké osobné maily poslať? Môžete na BB online poslať, to je... Online za náš web. Áno, môžete. Tak príloha tej zmluvy boli miestne komunikácie presne špecifikované, kde sa môže parkovné vyberať. A našiel som 2 miesta v Banskej Bystrici, kde sa parkovné vyberalo a nebolo vyberé. Znamená, bolo to napríklad pre triedu SNP 20 a pre katastrálny úrad. Keď si tam vôbec nepomáha. Ináč tá výročná správa má asi 10 mega, príjmete to. Hej, to nie je problém, ale tak stačí možno iba tú konkrétnu časť, kde sa uvádza. Ako tak vám spravím iba print screen z tej strany, kde je toto, Áno, to výška parkovného, to myslíte. Je tam modrá budova. Čo, ako sa dal? Že by som ešte... On tam má ako super pozornosť. Všetko, že tá Tak si mesto to tam dá. vyberá parkovné nezákonne a na našu prichádza o 100 000, dá sa povedať. Za 1 euro.